Slovensko je známe nielen prekrásnym horským prostredím Tatier, ale i množstvom kúpeľných miest s atraktívnou ponukou liečebných termálnych prameňov. V centre západného Slovenska, neďaleko krajského mesta Trenčín, sa v malebnej doline nachádza kúpeľné mestečko Trenčianske Teplice. Mesto sa preslávilo unikátnou termálnou vodou, ktorá je vhodná predovšetkým na liečenie pohybového ústrojenstva. Práve táto unikátna voda, množstvo zelene, pokoj a čisté prostredie sú dôvodom, prečo sa Trenčianske Teplice stali vyhľadávaným miestom na oddych, rekreáciu, ale i pracovné stretnutia a firemné akcie. Takmer v centre Trenčianskych Teplíc sa nachádza štýlový trojhviezdičkový hotel Most Slávy. Hotelový komplex je situovaný v 4 samostatných, vzájomne prepojených častiach starobilých historických budov zo začiatku minulého storočia. Miramare Korfu, Dea, Vera. Budovy prešli niekoľkými rekonštrukciami a svoje terajšie meno získali podľa mostu slávnych filmových osobností, ktoré sa každoročne zúčastňujú Medzinárodného filmového festivalu Artfilm. Po chodbách hotela kráčali také osobnosti ako dcéra nestora filmového umenia Geraldine Chaplin, Sophia Loren, Catherine Deneuve, či naposledy v roku 2008 Omar Sharif. Navštívte hotel Most Slávy a aj vy sa budete cítiť ako filmové hviezdy. Štýlové schodisko vás zavedie na recepciu, kde získate informácie o poskytovaných hotelových službách. Hotelový komplex Hotel Most Slávy poskytuje ubytovanie rôzneho charakteru v jednoposteľových, dvojposteľových izbách a izbách deluxe. Ich pohodlie doplňajú kúpeľne s vaňou, prípadne sprchovým kútom. Všetky izby sú štandardne vybavené nábytkom, televízorom a minibarom. Rozsiahlejšie apartmány sa nachádzajú v hlavnej časti komplexu a sú vybavené i na denný pobyt v hoteli. Všetky spoločenské priestory hotela sú doplnené hodnotnými obrazmi, ktoré dodávajú priestorom nielen špecifický štýl, ale znásobujú tiež ich intimitu a príjemnosť posedenia. Kapacita reštaurácie je 50 miest, kaviarne 30. Kaviareň je zároveň jediným priestorom hotela s fajčiarskou zónou. Dôležitou súčasťou hotela je oddychový a relaxačný wellness s bazénom,
suchou a parnou saunou, whirlpool-vaňami, ako i miestom na poskytnutie masáží a zábalov nielen relaxačných, ale i liečebno-ozdravných. Poľovnícky salónik so štýlovým dreveným obložením, nábytkom a trofejami lesnej zvery je vhodný na posedenia pri jedlách z diviny, ale i pre iné akcie do 25 osôb. Na zabezpečenie firemných a rodinných podujatí, večierkov a osláv slúži multifunkčná sála vybavená ozvučením a svetelnými efektmi pre zábavu a barovou časťou pre obsluhu. Vo svojich útrobách hotel skrýva klasickú prednáškovú aulu, ktorá je svojou kapacitou 105 miest vyhľadávaným priestorom pre konferencie a semináre. Vybavená je okrem základných technických pomôcok tiež tlmočníckym zariadením. Okrem auly hotel disponuje ďalšími 2 školiacimi priestormi pre 30 a 15 osôb. K základnému komfortu zákazníka patrí doviesť sa až k hotelu a bez problémov zaparkovať. Parkovisko je pre hostí bezplatné, strážené kamerovým systémom. Okolie Trenčianskych Teplíc ponúka množstvo možností na prechádzky, pešiu turistiku, cykloturistiku. Pre príjemne strávené chvíle voľného času má hotel v ponuke možnosti výletov do súkromnej obory s množstvom zvery a opekačku v prírode. Pracovný deň skončil. Hostia odpočívajú a personál pripravuje hotel pre ďalších návštevníkov. Možno práve pre vás. Navštívte hotel Most Slávy a aj vy sa budete cítiť ako filmové hviezdy.